toto nerátame do našich stávok, hej? Nie. Ale bolo, my nemáme akože medzi nami takú osobu, že hoci kedy teba porazím? No, môžeme, ale vtedy hráme o pokečku a o one. Dobre, nebude stačiť úplne, keď vyhráme, ja to nevíš. Takže teraz je to len také tréningové zápas, len taký Jasne, len. tak môže sa na to vyhovoriť. Ja vravím, že môžeme hrať, ale potom hrajme teda o hento. Nie, dobre, že hráme tak. Tak hráme o pokečku? Nie. Okay. OK. OK. Išla do stredu. Išla do stredu. Ukáž tam tenis. Dobre. Shadow on the wall. Ďakujem, krásny bloček. Poď, Mojko. Áno. Čo robí? Kozy. Ale fakt som to chcel skrátiť, ale jak som padol s ňou na to navrste predstavu. Sorry. Môj. Dobre. Krásna. Dobre. Jedno, tri. Dobre. Škoda. Peťo. Ale inak toto sa dalo aj lepšie. Paľo! Nádherne, Paľo. Super. 2-4. To páči. U nás? Nie! Nie! Mama! To je moja. Dobre, ja dám to zase nalepil. Bože, ale on mi to dá do paprče. Kladivár. Chcel som hodiť tam, čo? Hneď som im to chcel naspäť vrátiť tuto. Kurva, ja som to mohol lepšie. Ale som citlivý debil. Ja sa nedotočím, to bude lepšie. OK. 5-2. Dobre. Ale si jeblí. Prepáč. Prepáč. Aj, taká divočka. Ja? Asi, hej.
Nie. Mali? Mamma mia. Taký. 9-3. Čo? Nový aut? Dozadu nie, nie, do boku. No. Ešte vydržalo. A to sa ide. Bez masla. Ide ty? Ale to bolo podľa mňa, že ja som mal ruku novú. Dajme novú, ale bol si asi u nás. Hej. Lebo ja som išiel si ju počkať dole, akože tu nám by spadla, ale nemáme tu rozhodcu, nehádajme sa, 10-3 novú a... Nebolo 9 či 10 a ono 9 a odpadol, ne? Áno, áno. Hej. To musí... 4-10. Opusti ruku. Dobre. Dobre. Bože môj! Moja. Jedenáct, 4. Toto je taký mäkký, dám to hen tam. Dobre som to nechcel upratať. 12-4, jo. Trinásť, 4. Dobre, však ja to chytím. Jo. Dobre, u nás! Prepáč, Pálo. Ja som to zobral, no zle som to zobral. Ty si sa aj nechytil, že to? Prekvapil ma ten Petrik. Uh, 13-4? 13-4, no. To ukazuje, nehovor. Čakaj. Poď. Mrkni jen tam. Dobrý. Hore. Môj. Aj. No poď dám, takže pekne mi ju dal do rúk. 5-13. Line. Len tak, že keď je stred a vidím, že ide na teba, nemám tu, hej, že keď, hej, taký tu. 6-13. Fú, ty kokos. Ideš? Áno. 14-6. Idem na jeden blok. Dobre. Dobre, nechce tam chodí na háňa. Teraz 6. Takto. Dobre. Ja? Hej, tak. Evo je z poľa.
do stredu a dozadu. Keď si prihral? Ja som počul Mars, ale ja neviem, čo to bolo. Ty normál? Ty hovoril? Medzi nás, okej. Ale neviem, čo som povedal. Mars, okej. Dobre. Toto nebol presah. Nešla k nám. To je ten rozdiel, že keď je k nám, išla k Dobrá, nám. ty máš. Keď ide ku nám, že ona by ku nám prešla a ty nejavíš záujem o to ju zobrať v tom vzduchu, tak on ti ju tam môže sklesnúť aj u vás. To je rozdiel, že henta proste padala dole z vrchu do tých obličí. Uh, 16, 7. Jo. Je bez. Pesko. Tam to je to. 17, 7. Poď, aký to je 20. Jo. Asi som tam. Vyššia, ja už plne to padá mi. Teda, nechám si to bolo. Ja sa to skrátim trošku, ale... 40 by si dal, ale... Koľko mi dovolia ruky? Dobre, teraz by som už dal víc. Tak 17, 8. Dobre. Spalo? Krásne. Ďakujem ti. Jaj. Dobre, ale vyššie len vyššie, nie je to zlé, len vyššie to vypálko. No tak. 8, 8. 9, 8. Dobre. Ale kúšek Petri. Dobre. Nemáš čo, vieš? Áno. Super, nádherný záraz. Jo. Ježiš, koho veľa? Akože to už taký, že... A nie meter. Nie, meter nie, asi do tomu to. 72 čísel. Dobre. Okay. Nejde si až 40 cm trefení. Ľudia tam aj zostaň, neodstúpi. Jak si nahral, zostaň tam. Ja môžem ísť aj vlastne, lebo takto, presne toto je tvoje nohy. Normálne je to tuto. Daj, že to proste poletí skôr aj skôr červené.